Čaute ľudia, moje meno je Šony. Čaute, moje meno je Romanes. Vítame vás na našom YouTubeovom channeli. A dneska by sme vám chceli niečo povedať o nás. Pre Crazy Guys TV zdravíme my. Pripravili sme si niekoľko otázok, ktoré si budeme klásť medzi sebou. A budú to otázky zamerané na naše osobnosti. To si zabil. A 3... Daj to, bracho. Je to som mal dať aj ja. No poď. 3, 2, 1, 1. čau. OK, takže prvou otázkou začínam ja, sledujte. Prečo si sa začal holiť na miestach, ktoré odkrývaš na verejnej komunikácii? Aby videli ľudia hlbšie do mojej duše a to moje pekné. Ja. A potom hlasnejšiu akustiku nahod, dobre? Dobre, pridáme volume. Ideš teraz, ty mi daj otázku. Už máš na Vianoce kapra kúpeného? Vieš čo, kapra som ešte nekúpil, ale plánujem ho ukradnúť z rybníka. Keď bude zamrznutý, tak zoberiem motorovú pílu, V8 napríklad, vieš, vyrežem to dobre a dám tam ruku, vytáhnem kapra, vieš. A chytil si porybného za nohu. Vieš, že som nechytil nič. OK, takže otázka číslo 2. Povedz mi dôvod, prečo si sa začal venovať prankom, sociálnym experimentom a podobne. A tak vždycky, už keď som bol na základke, ma bavilo si zo seba robiť srandu na môj účet a robiť takého malého showmana pred tou tradou a rád som, keď môže zabávať ľudí, keď môžem rozosmievať ľudí a ešte keď človek za to dostane aj zaplatené, tak to je úžasný pocit a hlavne rád robím somariny, rád si robím tiež srandu z ľudí. Ale to už si spomenul. OK, poď ty. A Ináč tú hudbu zabili, keď ju počujete vo videu, tak tá hudba je fakt super. prečo máš také malé auto? A podotýkam, má smarta. Viete prečo ľudia? Ja vám to veľmi krásne poviem. Špeciálnu vytuningovanú verziu. Lebo to malo žere. Nejak to jeho X3, ktorá žere 8 litrov a potom plače, že nemá na Evo diesel. Ale zase chlapec vychytal obdobie, keď je ten diesel lacný, takže... Ešte lacnejšie jazdím. Ešte lacnejšie. A zavidí mi to, víš ako. OK, idem ja teraz. Tretia otázka. Otázka číslo 3. Prečo máš vlasy jak jeden Ježko? Nemám čas sa ostriať. Co ty? A išiel by si na ulici natáčať sex? Ako sociálny experiment? To ťa napadlo preto, lebo si to videl na YouTube včera v Primi? Áno. Je to celkom zaujímavé a je to fakt dosť zaujímavá otázka. Je to také asi moje najbizarnejšie stretnutie teraz s tebou, čo som tu teraz zažil aj. Ak ma chápeš, týmto výrazom a slangom, ktoré tu teraz pokladám a dávam. A urobil som to. Ale vieš ako? Keby som mal masku orangutana, chceli by som ho zakrytý v nejakej unimobulke, vieš? Tak na verejnosti. Ale napríklad to, čo je, vieš? Tak do toho by som sa zakryl a tam by som to urobil a nerobil by som nič, iba by som sral a iba by som búchal. No ale to by si už nebol ty. Či by ale neukázal by som svoj ksít, vieš? Ale so svojím ksichtom by si to ešte spraviť napríklad na Hviezdoslavko. Ne? A ty? Tak v zime ne, možno v lete, víš, ale... Á, neviem, asi ne. V Bratislave ne. Možno vo Viedni. Vo Viedni? Možno vo Viedni, ale len babu. Na plateri, ne? Na tom kole. Na kolotoče, tam by som sa točil dokola, moja ryby tam letala doľava doprava. Bol by som vo viedenských novinách. Ok, teraz idem ja. Už ťa niekedy napadlo, prečo si sa... Počkej ešte raz. Ja sa z toho pozerám. Už ťa niekedy napadlo, prečo si sa prepadol pod ľad, keď si sa bicykloval na jazere? Lebo keď som bol malý, tak som rád papal a mal som ťažkú BMX-ku, preto. A čo sa stalo, keď si sa prepadol? Tak bolo to tak pocit zrušenia a vyskočil som odtiaľ jak tuleň a padloval som na bicykli domov a potom som si zase necítil prsty ani nohy a všetko ma bolelo. OK, bereme to ľudia. A odtedy mám čaptavú chôdzu. A občasne má také výpadky pamäte, lebo tá voda s ľadom mu nerobila dobre na hlavu. No. A odtedy sa mu shodou okolností nevie postaviť tenis. Pri chlapoch.
No ináč, to bude niečo podobného, sa to budem pýtať na ďalšiu otázku, a teraz ideš ty. OK. Takže. Prečo chceš robiť sociálne experimenty? Vieš prečo? Lebo ľudí to zaujíma, baví ma to robiť a páči sa to aj ľuďom, vám, že? Presne tebe, aj tebe tej ceskatej, áno, krásne cesky máš. Teba zdravím, ahoj. Ahoj. Počkej, to som vedel nakrivo. Ahoj. Ahoj, ale môžete dozať dve kľudne. OK, a teraz je posledná otázka a potom si dáme ďalšie, ale potom ešte tomu niečo povieme. Takže posledná otázka. Si orientovaný normálne na mužské pohlavia, či na nejaké orangutánske potvory, čo jede banány? No, som heterofilne orientovaný, ale mám kladný vzťah k zvieratkám čisto na pozorovateľskej a obdivovateľskej úrovni. Ale nepohodrem ani takým fajnovým skupinovým ženským sexom. To je všetko? Áno. A okay. Tomu orangutónovi by som akurát tak zjedol ten banán, lebo mám rád banán. A potom z nich prdí biopotraviny. Tak. OK. Podporujem biopaliva. OK, a toto je pokračovanie, lebo sme sa boli nájsť, dali sme si Čínu, Roman si dal gnoky. Čínske gnoky z ryže. OK, ale to teraz nie je vôbec podstatné. Ideme pokračovať v neočakávaných otázkach, ktoré idem práve teraz Romanesovi dať a Romanes na oplatku mne. Takže začínam. Ideme ďalej. Do rytmu nám hrá Dara Rollins ešte keď bola panna. OK, počúvaj ma. Prečo, keď ideš po obchodnom centre, tak búraš a ničíš všetko, čo je blízko teba? Napríklad ideš v oddelení, kde predávajú kondomy a nabúraš do toho a padne to na zem celé. No, lebo ja som do toho nenabúral, ono to nabúralo do mňa. Ale ja keď to sledujem, tak to padá do teba. To padá do mňa, no tak lebo som pekný, no. Priťahujem veci, aj hmotné, nehmotné, živé, neživé, no. Škoda, že viac ne tých živých, ale tak, čo? Aj to bude, aj to bude. Mám smolu. OK, poď teraz ty. Zarastáš aj na chrbte a holí si aj bradavky? Vieš čo, mne to príde, že chlapec ma teraz odsúdil na základe toho, že jemu sa to deje a nestíha sa depilovať. Počúvajte to. Vážení zákazníci, rýchlo a bez čakania zaplatíte vaše nákupy na samoobslužných pokladniach, ktoré sa nachádzajú v strede pokladničnej zóny. Platiť môžete hotovosťou, platobnou kartou, klubkárd kupónmi i strávnymi poukážkami. Naši stále prítomní asistenti vám ochotne pomôžu. Nečakajte v rade a zaplatte rýchlo a jednoducho na samoobslužných pokladniach. Ďakujeme za vašu pozornosť a prajeme vám príjemný nákup. Tak podľa mňa chlapec ma odsúdil na základe toho, že mu sa to deje, zarastá na chrbte aj všade. Vajca mu, neviem, jak to presne povedal, sa myslel, že aj vajca mu zarastajú, ale ešte viacej ako je nadmerná norma. A proste má z toho komplexy a koľko, jak tam povedať. Chce to proste hodiť všetko na mňa, že to ja, že prečo ja, chápeš? Ja to skôr vnímam tak a preto som sa to spýtal, lebo chlapec v puberte zarastá. Tak sa pýtam teda, že či aj ten chrbát si holí, aj tie bradavky, lebo však u neho každý deň nová zmena, to je ako so Škodovkou, tak u neho teraz novinky sa dejú, tak ma to tak napadlo, vidíš. Ale ide o to, že Romanes, ja povedal mne, že ja som v puberte, tak ale on už bude mať druhú pubertu, lebo už mu stúpajú vek na skoro 40 rokov a je to také všelijaké. Hej, za 20 bude mať 40. Taký 20 more. Za 12. Tak za 10. Za 12 rokov. OK, ideme ďalej. Zachumám prechod. Prečo si tak extrémne dlhý? Je to aj tak, že tvoje libido je tak veľké ako tvoje extrémne dlhé telo? Možno by to zaujímalo fanúšičky, ale aj nejakých fanúšikov. No, to je čisto, to sa odvíja vzhľadom na okolie. Kde sa nachádzaš, víš? Napríklad, keď som v prítomnosti chlapov, tak sa to schová do úsporného režimu. Ale v určitých situáciách sa to vysúva jak kukučka hniezda, keď bije víš 12. Hej. Ale v tomto prípade to je pštros. Pštros? Hej. Tak to si dal na jedničku. OK, poď ty. Ináč tú hudbu zás, krásna hudba, zabili to. Vedel by si sa predstaviť v oblečení nevesty, takú, čo máme tuto vedľa nás, že by si prebehol po ulici po obchodnej a išiel by si v takom oblečení. Vieš čo? Vieme to ukázať aj na tú našu kameru.
že takéto nejaké oblečenie, tak v tom by som si vedel čo o neho predstaviť. Telefón upadol za to, že posúva kameru? Nevadí, on má IP63 S5, takže mal by vydržať pád z tých 5 cm. No. OK. Idem ja, ne? Či... Neodpovedal si mi na otázku. Jakú si mal otázku? Že v tých čatách, či by si sa prešiel po obchodnej. Jaj? Aj v lete. Keby si to spravil so mnou a urobili by sme z toho prank, tak by som s tým nemal problém. Ale ty by si musel dať svetla, aby si bol ešte väčší. Tak ja by som bol ten ženich v tom krásnom, ako v tom chlapskom, a ty by si bol tá nevesta. Spravil by som to, ale keby aj on. No však ja pôjdem ako ženich, pôjdem, no. Tvoje biopotraviny, ktoré... Počkaj, jak som... Čo je? Aha. Zle som to mal napísané, mobile autooprava ma p***kala. Tvoje biopotraviny, ktoré tráviš, majú podľa teba nejaký účinok, alebo to je len placebo efekt? Ako to pôsobí na tvoju existenciu v svojom živote a na tvoje libido? Biopotraviny, tak teraz momentálne moc bio nechalujem, lebo bio, nebio, ne. Ale Dáš si napríklad nejakú bionaftu? to pijem s večerou, vieš, pre lepšie trávenie, potom mám Lepšie mazanie. premazaný som z toho a to aj podporuje spermogenézu. No funguje to tak, že potom sa cítim ľahšie a mám väčší výkon a väčšie kotiny ma napadajú. Keď som jedol mäso 5-krát denne, kilo mäsa, tak som sa cítil ako ten lev zoologickej, čo dojdete a leží na zemi a neviete, či je mŕtvý alebo živý. A preto aj sa prepadol podľad, keď išiel s bicyklom, jak to už spomínali sme. Áno, lebo som zežral vtedy prasiatko malé Takú menšiu mangaličku. a príroda si ma chcela za to zobrať. A chcela mu zobrať život, ale on za to, že je taký extrémne dlhý, má také dlhé nohy. Tak som sa zapichol do dna a bol som po pázle. Jak jeden bocian. OK. Teraz ideš ty? No. Ja už zabudol sa, zakecávame, vieš. No daj. Vedel by si predstaviť aj, no neviem, teraz toto sa bude musieť asi strihnúť. To je povedať, že to sa rozstýva. No jasne. Nemám otázky, ja som zabudol, lebo hento sa mi vymazalo s tými mojimi otázkami. A čo by som sa spýtal? Čo je tvoje obľúbené jedlo? Tak gnoky to určite nebudú. To je moje, to mi neber. On je ináč taký jeden gnokač. A je to tu zase. Zas máme reklamu. Poprosím pani Jančíková, dostavte sa do kancelárie ambientu, ďakujem. Slečna to povedala primerane k jej platu a k výkonu. Moje obľúbené jedlo není stanovené, ale rád si dám, vieš čo, vypražaný koberec s nejakou maltou alebo niečo na podobný štýl. Teraz ja tebe dám otázku. Všimol si, že máš taký trošku väčší orlý nos? Prečo je to tak? No neviem, asi prabab bola s orlom. Čo ja vím? A to sú tie slovanské korene, víš? Slovania mali také tie nosy, jak má oni. Vajda napríklad. Ten má tiež taký nos, jak zvon. Ale Vajda zabil. Vajdu si zabil. To sme my Slovania, máme taký nosy, ale také, aké nosy aj kláťa máme, babi. Teraz daj... Takže on má malého kláťa teraz, lebo má malý nos, sa odhalil. Klame. A on má komplexy zase to musí vybíjať na mne. Na jeho nose. No ideš, dávaj otázku. Škrábe si tie ježikovské vlasy. No, podporujem, aby rástli. A to vieš, čo vyzerá, aký morský ježko, vieš, taký čierny morský ježko. Mladý. A ešte taký mladý, úplne také vlasy, no, on má také vlasy, jak taký Turek, ty kokos. Také primorské krajiny, vieš. Robím sociálny výskum. No. Okay, že pokiaľ to porastie. Jakú polohu sexuálnu máš najradšej? Na býka. To akože žereš na poli a neviem si to predstaviť. Nebudem sa k tomu viacej vyjadrovať, počúvajte. Kravičky. Zeďo a ja sme si všimli, že keď si v Eurovej stále jedávaš tvoje obľúbené gnoky, vysvetli mi prosím ťa, prečo to jednu tak obľúbuješ, prípadne čo ťa na ňom vzrušuje. Ďakujem za odpoveď. Tak nevím, no. Doma to nemám. Víš čo nemáš, čo sa ti ľúbi,
to je jak s tými ženami, co nemáš doma, to ťa priťahuje, zakázané ovoce, síce ja to nemám zakázané, ale čo ja vím, zemakové cesto. Neviem, taká zmena, víš, to prechádza životnú úrovňu. Raz také, teraz ješ také. To by bolo všetko? No jasné. Takže to by bolo všetko pre predstavenie Crazy Guys TV. On je taký dlhý, že sa mu tam ani hlava nezmestí do záberu. A sledujte aj ostatné videá, napríklad ako som so Slendym, akože ja som bol Slenderman, prekvapil som Goga Vebrovej. A ďalej sledujte aj naše sociálne experimenty, chytám sa tu za moje rameno jak nejaká buznička, takže týmto zdravím všetky buzny. A jedzte gnoky a buďte zdraví. Pozdrav sa, počkaj. Poď ešte raz, 3, 2, 1, poď. 3, 2, 1, gnok. A skoro by som aj zabudol, ale všetko toto, čo natáčame, tieto vlogy, tak je to z Lombardy Fashion House. Týmto ťa zdravíme, Jožko. A budem rád, keď nás budeš takto naďalej podporovať, lebo ide to dobrým smerom. Aj tá hudba. Po dlhom čase dobre zahrali v Tesku. Na objednávku, presne keď končíme. Ale myslíte si, že nám tu hrajú dobre furt, väčšinou tu počúvame v akciový tovar. Tak reklama niečo stojí a priestor.